Čaute, University Deathmatch je späť a tento rok sme si pre vás pripravili hneď niekoľko vylepšení. Základná myšlienka ostala rovnaká, každý tím bude mať svoj bar a všetky objednané alkoholické drinky sa budú priebežne zrátavať a zobrazovať na videoprojekcii. Súčasťou súbojov sú aj extra súťaže, v ktorých budú môcť účastníci vyhrať zaujímavé ceny a takisto aj extra body pre svoje tímy. V troch súbojoch o postup do finále zabojuje tento rok až 12 tímov, pričom šancu zabojovať dostanú študenti až 20 bratislavských fakult. Súboje sa uskutočnia opäť v Mlynskej doline, tento rok dokonca v dvoch kluboch naraz. Jedným z nich je klub Elán, v ktorom zabojujú dva tímy, pričom tie sa môžu tešiť na laserový stage a ďalšie dva tímy zabojujú v klube Unique, kde bude UV stage a snehová party. Postupy do finále však môže z tejto štvorice len jeden. Aby to bolo fér, ceníky akciových drinkov budú v obidvoch kluboch rovnaké, pričom cena za jeden drink bude opäť tak ako minulý rok začínať na 1 euro. Počas súťaží zabezpečíme live video prenosy z klubu do klubu, takže účastníci všetkých tímov budú mať možnosť zistiť, či ich zástupcovia súťaž vyhrali alebo nie. Ak chcete zistiť, kedy zabojujete práve vy, tak všetky informácie o termínoch, účastníkoch, pravidlách a kluboch nájdete na našom webe alebo si nás nájdete na Facebooku. Začíname už 10. októbra, druhý ročník University Deathmatch.